Prebudenie v kmeni Zulu s Erlom Stignom Už viac než 12 rokov máme v Afrike medzi Zulu veľké prebudenie. Oheň pláne ďalej a nedá sa uhasiť. Veľa rokov čítajú ľudia v Nemecku správy o misijnej práci, ale nie mnoho kresťanov vie o tomto plánúcom ohni v Južnej Afrike. A prečo sa tam dejú veci ako v prvotnej cirkvi. Boh nám daroval možnosť sledovať s môjim mužom prebudenie medzi Zulu priamo na mieste. Boh mi dal na srdce, aby som si tieto správy nenechala len pre seba, ale rozprávala všetkým, aký je mocný. Verš v skutkoch 14.27 hovorí, aké veci s nimi Boh učinil a že otvoril pohánom dvere viery. Ďalší verš zo so skutkov 4.20 lebo nemôžeme nehovoriť to, čo sme videli a počuli. Sa pre mňa stal naliehavou výzvou, aby som sa spýtala: Páne, akým spôsobom to mám povedať? Po roku som to spoznala. Erlo Stegen cestoval so svojím bratom Friedlom v rokoch 1976 až 1978 po Spolkovej republike Nemecko aby podal správy o svojich zážitkoch a skúsenostiach. Jeho prednášky v zboroch a slobodných cirkvách si získali popularitu. Jeho skromné a príbehmi popredkávané skúsenosti sú zachytené v tomto spise. Nech v ňom hovorí Boh sám. Boh nestavia na troskách. Pôsobil som 13 rokov v Južnej Afrike ako kazateľ evangelista, než došlo k prebudeniu. Na moje evangelizačné zhromaždenia prichádzali ľudia a veľakrát stovky uverili v Ježiša Krista za jeden večer. Ale v ich živote sa nič nezmenilo. Evangelizoval som často niekoľko mesiacov na jednom mieste. Mnohokrát aj celý rok v jednom kraji s veľkou túžbou, aby vzniklo prebudenie. Stal sa pravý opak. Na začiatku evangelizácie Prišlo často dve tretiny obyvateľstva, po dvoch mesiacoch už iba polovica, po roku už len pár stoviek ľudí. Kladol som si otázku, čím to je. Či nie je Boh ten istý ako predtým? V skutkoch apoštolov čítame, že na prvý raz bolo zasiahnutých 3000 ľudí, potom 8000, ďalej ľudsko, samária a všetky národy. Moja služba vykazovala všetko, len nie normálny rast. Začalo to vždy veľkým úspechom a skončilo malým. Stálo vôbec za to venovať tejto práci toľko úsilia? Po mojom obrátení bola Biblia mojou najmilšou knihou, ktorú som nevedel pustiť z ruky. Prešiel ma záujem o všetkú svedskú literatúru. V detskej viere som bral všetko v písme za Božie slovo a zasľúbenia pre mňa boli nesmiernym objavom. V Jánovom Evangeliu stojí ak ostanete vo mne a moje slova, ak ostanú vo vás, čokoľvek by ste chceli, proste a stane sa vám. Pri tom je v Biblii toľko zasľúbení. Napríklad Ján 14,12 Veru, veru, vám hovorím. Kto verí vo mňa, tiež bude činiť skutky, ktoré ja činím. Áno, ešte väčšie bude činiť, pretože ja idem k otcovi. A v epistole Židom 13.8 čítame Kristus je ten istý včera i dnes i na veky. Aké nesmierne zasľúbenie. A preca, keď ma potom skoro volal pán do plnej služby, nebol som ochotný zriecť sa striebra ani zlata. Pán ma volal aj druhý krát. Znovu som sa vzoprel. Dva roky som prechádzal pekelnými múkami. Jednému som sa pritom naučil – je o mnoho ťažšie byť neposlušný ako poslušný. Nie moja, ale tvoja vôľa nech sa stane. A toto rozhodnutie som nikdy, nikdy nelutoval. Potom som pokračoval vo vzdelávaní na biblickej škole a následne som bol pripravený zvestovať slovo Božie tak, ako je napísané. Povedal som, Pane Ježišu, nie je to ľahké všetko v tomto svete opustiť. Ak mám však zvestovať evanílium, nechcem to robiť tak, ako to robia ostatní. Nie som ochotný hrať sa na církev s božnými slovami. Chcem zvestovať slovo, ako je napísané v písme, neúž sa to ľuďom páči alebo nie. Po 13 rokoch misionárskej práce som bol v koncoch. Do môjho srdca sa nasťahovala liberálna teológia. Už som neveril, že celá Biblia je slovo Božie. Mnoho z Biblie som považoval za nemožné brať doslovne. Pri mnohých zasľúbeniach som si povedal, no, to už dnes neplatí. Možno to malo platnosť v prvotnej cirkvi, ale nie dnes. Čo ma k tomu priviedlo? Po niekoľkých rokoch, keď ma pán povolal do misijnej služby, som v jednom meste viedol stanovú evangelizáciu. Prišlo veľa ľudí z okolitých dedín. Prial som si hlavne presvedčiť ich o tom, že Ježiš je Syn Boží, že jedine vierou v Neho môžu prísť k Bohu. Povedal som im, slúžite modlám, ktoré ste si sami urobili. Ak nepríjmete Ježiša, prídete do väčšného zatratenia. Zulu sú najtvrdohlavejší národ Afriky. Povedali mi, Ježiš je Boh Belochov, my s ním nechceme mať nič spoločné. My slúžime duchom našich predkov a Ježiša nepotrebujeme. Na evangelizačnom zhromaždení som rozprával príbehy zo života Ježiša, ako uzdravoval chorých, oslobodzoval ľudí od démonov, ako odpúšťal hriechy a ukazoval cestu k väčšnému životu. A nakoniec za naše hriechy zomrel a prelial svoju drahú krv. Zdôraznil som, že Ježiš vstal z mŕtvych a je ten istý hoci nežije na zemi, ale sedí v nebesiach a je mu daná všetká moc na zemi aj na nebi. Netušil som, čo moje kázanie spôsobí. Po bohoslužbách prišla ku mne staršia pani a spýtala sa. Je pravda, čo ste tu hovorili? Áno, naozaj, ináč by som to nehovoril. Je boh Belochov stále ten istý? A nie je mu nič nemožné? Chcela vedieť. Isté, nie je mu nič nemožné, potvrdil som. Ako som sa zaradoval, aspoň jeden človek v zhromaždení pochopil, že Ježiš je syn Boží. A ste s tým Ježišom v spojení, môžete s ním hovoriť? Chcela vedieť ďalej. Áno, súhlasil som. Ach, to som rada. Ja mám totiž dospelú dcéru, ktorá sa zbláznila. Neviem si s ňou rady. Obetovali sme, modlám posledný kus dobytka. Pýtali sme sa čarodejníkov, aj lekárov, ale nikto jej nevie pomôcť. Aká som rada, že som vás spoznala. Vy mi určite môžete pomôcť. Mohli by ste poprosiť Boha, aby moju céru uzdravil? Čo som to urobil? Prečo som si nenechal otvorené zadné dvierka? Stál som tam zaskočený. Moje vlastné kázanie ma priviedlo do úzkých. Keby tu bol aspoň jeden beloch, pomyslel som si. S belochmi sa dá diskutovať a dať im na vedomie, že je to naozaj tak, aj keď sa to vždy a všetko nestáva. Belocha som sa mohol opýtať, či je presvedčený, že je to Božia vôľa, aby sa to dievča uzdravilo. Alebo by som mohol pripomenúť, či to nie je práve ten kríž, ktorý má niesť. Ale bolo mi jasné, že s takouto odpovedou by táto černoška nebola spokojná. Detinskou vierou prijala, že Ježiš je dnes ten istý a teraz čakala, že jej pomôže. Čo som mal robiť? Aby som získal čas, odprevadil som ženu domov, aby som sa na céru pozrel. Naskytol sa mi otrasný pohľad. Dievča bolo pripútané druotom k stĺpu, ktorý bol zatlčený do podlahy. Druot sa jej hlboko zarezával do mesa, ruky krvácali. Prečo ste ju nepriviazali popruhom alebo povrazom? Bola moja prvá reakcia: má nesmiernu silu a všetko roztrhá, povedala matka. Keď sa odpúta, utečie a nemôžeme ju chytiť. Roztrhá na sebe šaty a utečie nahá do školy. Ani pole a záhrada nie sú pred ňou v bezpečí. Trhá rastliny, všetko spustoší. Susedia a sedliaci z okolia sa veľmi hnevajú. Ako náhle sa objaví vonku, bijú ju a pustia na ňu psov so slzami v očiach pokračovala. Často som chcela dceru zniesť zo sveta, ale potom mi niečo vnútri hovorilo, že to nesmiem urobiť, že by to bol hriech. Uvažovala som, či som si sama nemala vziať život, ale čo by potom bolo s dcerou. Teraz som rada, že som vás spoznala a že máte živého Boha. Otrasený som pri odchode povedal žene. Ozvem sa vám neskôr. So svojimi spolupracovníkmi sme hľadali na modlitbách v tejto záležitosti jasno. Došli sme k rozhodnutiu, že dievča príjmeme k nám. V Biblii čítame, že Boh sa vždy v takých krízach ku svojim priznáva. Dievča bolo známe v celom okolí. Čo sa stane, ak bude oslobodená? Moji rodičia mi nechali miestnosť, kde sme dievča ubytovali. Sotva vošla do miestnosti rozbila stôl, stoličky aj posteľ. Za krátku dobu vyrazila všetky okenné sklá a ohla rámy. Miestnosť sa podobala skôr na chliev. Mohli sme tam nechať iba koberec s prikryvkou. Povedali sme si, čím väčší boj, tým väčšie víťazstvo. Nenechali sme sa pripraviť o odvahu viery. Tri týždne sme vodne v noci bdeli na modlitbách, ale dievča nebolo ani vyliečené, ani oslobodené, bol som v koncoch na pokraji zúfalstva. Ako som to mal vysvetliť matke? Čo som mal povedať pohanom, ktorí videli, že sme sa dievčatá ujali a modlíme sa za jeho uzdravenie? Preca som im nemohol povedať, že to, čo som im kázal, nie je pravda. Od tej chvíle som si povedal, že budem v kázniach opatrnejší. Netreba mi, aby som sa dostával do úzkých. Netreba si nechať zadné dvierka otvorené, ale také kázne nemohli nič vypôsobiť. Teraz som si s mnohými zasľúbeniami v písme nevedel rady. Čo mi mohlo povedať slovo z Jána 14.12? Kto verí vo mňa skutky, ktoré ja činím, aj on činiť bude, ba aj väčšie na tie činiť bude, pretože ja idem k svojmu otcovi. Iné slovo z Jána 4.14? Kto by však pil z vody, ktorú mu ja dám, nebude žízniť na veky, ale voda, ktorú mu ja dám, bude v ňom prameňom vody prúdiacej k večnému životu. Ako to vyzeralo medzi kresťanmi? Počom žíznili? Nie po živej vode, ale často po hriechu, nie zriedka po sexuálnych hriechoch. Už som nemohol veriť, že celá Biblia je slovo Božie. Tiež som v tom čase prestal s prozbami za prebudenie. S akou ohnivou túžbou som o prebudení čítaval po svojom obrátení. Znovu a znovu som Bohu predkladal jeho zasľúbenia o vyliatí Svetého Ducha. Joel, skutky 2.17 ak sa niekto vyjadril, že by sme sa mali modliť za prebudenie, dal som mu na vedomie. Umúdri sa vo svojom detstve. Som bol tiež taký extrémista. Poznámka: Keď nastalo prebudenie, bola táto dievčina uzdravená medzi prvými, ktorí uverili. Bilancia. Vďaka Bohu, koncom roka 1966 som už jednoducho nemohol ďalej. Zúfalo som sa sám seba pýtal, prečo som všetko nevzdal. Bol by som na tom lepšie, keby som sa vrátil do svojej krajiny a zarábal si ako ostatný, namiesto túlania sa svetom a zvestovania Evanília, ktoré sa nezdá byť pravdivým. Musíme byť predsa čestní voči sebe aj ľuďom. Ak kážem, že Božie slovo je pravdivé, musím to aj dokazovať životom. Ale takto to ďalej nemôže ísť. Slovo Božie predsa hovorí, kto verí vo mňa, podľa písem, rieky živej vody potečú z jeho vnútra. Ján 7, 37. Kde je tá moc? Kde je tá sila? Práve vtedy som bol v meste Mapumpto. Už predtým som tam celý rok evangelizoval. Mnohí sa obrátili, teraz som prišiel navštíviť mladých kresťanov a pomôcť im ďalej vo viere. Robil som to všade, kde som evangelizoval. Našiel som tam asi 30 kresťanov. Bolo však medzi nimi toľko nejednoty, že som ich musel celý týždeň zmierovať. Takto medzi deťmi Božími býva: Niekto je urazený, lebo ho niekto iný nepozdravil, alebo k nemu nebol láskavý. Keď sa ľudia nemôžu navzájom zniesť, pripisujú vinu ostatným. Každému sa dá niečo vytknúť, len nie sebe. Keď však ukazujem prstom na druhého, je môj prst obrátený proti nemu ale ostatné tri prsty sú obrátené ku mne a ukazujú, že so mnou je to trikrát horšie a palec je zdvihnutý k Bohu, lebo On je svetkom. Ach, keby sme sa len sklonili a vyznali, je to moja vina. Biblia nikde nehovorí, aby naši blížni nezarmúcovali Ducha Svetého, ale aby som to nerobil ja, Najväčším nebezpečenstvom pre budovanie Božieho kráľovstva nie je ten druhý, ale ja sám. Len ja môžem Ducha Svetého v sebe umlčať tak, aby nemohol hovoriť ani pôsobiť. S malým hlúčikom kresťanov som sa schádzal denne, ráno i večer k štúdiu Biblie. Prečítal som im Jána 7.38, kto verí vo mňa, ako hovorí písmo, rieky živej vody potečú z jeho vnútra. Museli sme priznať, že z nášho tela nevychádzajú žiadne rieky živej vody. Prečo to bolo tak? Splňali sme vôbec podmienku, kto verí vo mňa? Ak sme verili v pána Ježiša, nemuseli sme to ani dokazovať slovami. Rieky sami boli dôkazom, prúd sa predsa nedá natrvalo zadržať. Ak sa postaví hrádza, buď sa po určitej dobe pretrhne, alebo voda nepreteká. Čím dlhšie sa prúdiaca voda zadržiava, tým väčšiu má silu. Tak je to aj s prúdom živej vody. Žiadna moc na svete, žiadna prekážka akéhokoľvek druhu nemôže tento prúd natrvalo zadržať. Ako ďaleko sme my kresťania za 2000 rokov zašli? Nie je to zahambujúce? Satan je silný, ale náš Boh je ešte silnejší. Diabol má síce plány, ale Ježiš je víťaz. Otázka znie, zakúšame to, alebo výťazia satanské mocnosti. Predsa vzali sme si, že začneme biblické štúdium a povedali sme si, že budeme objektívne skúmať svoj život podľa slova Božieho. Povedal som veriacim, chcem zabudnúť, že som 13 rokov zvestoval evanílium a vy zabudnite, že ste už nejakú dobu Božími deťmi. Postavme sa dôsledne na Božie Slovo a berme ho tak, ako je napísané. Nebudeme do neho vkladať svoj výklad. Nebudeme sa vyhovárať a ospravedlňovať. Nedáme sa viesť žiadnym učením ani tradíciami, ale len výhradne tým, čo hovorí písmo. Ruiny musia zmiznúť. Začali sme so skutkami apoštolov. Pomaly sa ukazovalo, že to, čo sme v živote zboru považovali za bežné a normálne, sa rozchádza so slovom Božím. Porovnávali sme to s prvotnou cirkvou a došli sme k názoru, že sme od nej vzdialení asi ako východ od západu. Bolo nás asi 30 kresťanov, ale koľko bolo medzi nami nejednoty. V prvotnej cirkvi bolo tisíce ľudí jednomyselne spojených jedným duchom. Nie je divu, že sa pri ich modlitbe pohlo miesto, sa zhromažďovali. Áno, pohol sa celý svet. Čo však spravia naše modlitby? My sme nepohli svetom. Napriek mnohým modlitbám svet však hýbal nami. Ďalej sme spoznali, že my, kresťania, nie sme svetlom sveta, ale že sa dávame oslňovať svetom. Nie sme solou zeme, ale otvárame sa duchu doby a čo najviac sa svetu pripodobňujeme. Na čo je bezcená soľ? nedá sa používať ani ako hnojivo, čiže hnoj je užitočnejší ako soľ, ktorá stratila svoju slanosť. V písme stojí, k ničomu sa nehodí viac, než aby bola von, vyvrhnutá a od ľudí pošliapaná. Práve to robí svet s nami, ak nie sme tým, čím podľa Božej vôle máme byť. Slovo Božie hovorí, ako sa Boh dá nájsť tomu, kto ho hľadá celým srdcom. To je cena, ktorá sa platí za prebudenie. Preto je polovičné modlenie sa iba stratou času, lebo Boh naň neodpovedá. Boh začal svoje dielo predovšetkým na mne a otvoril mi oči v tom, že ja sám som najväčšou prekážkou prebudenia. V posledných rokoch som na to, že nedochádza k prebudeniu, mal prenikavé vysvetlenie. Ľudia sú otupení, sebeckí, nahováral som si. Majú zmysel len pre pôžitok, alkohol, usilujú sa o peniaze a myslia len na druhé pohlavie. Kresťania sú vlažní, vládne im duch sveta, ale prebudenie nezačína u druhých, ale u nás samých. Nezačne ani u svetských ľudí, ale v dome Božom. Tam musí začať súd, ak nie je žiadne prebudenie, nie sú tým vinní neveriaci, ale veriaci. V tých dňoch som zvykol stať pred ľuďmi a často som nemohol pre slzy ani prehovoriť. Plakali sme k Bohu. Zmiluj sa nad nami, spôsob, aby v Tvojej cirkvi bolo slovo zvestované v plnej moci a sile. Otrasení svojou bezmocnosťou a úbohosťou sme sa pokorovali pred Bohom a preplakali sme veľmi veľa hodín. Oj, aby si roztrhol nebesia. Izajáš 64, 1 až 4 píše Oj, aby si roztrhol nebesia a zostúpil, aby sa pred tvojou tvárou rozplynuli vrchy. Ako čo oheň zapaluje raždie, ako vrie voda od ohňa, aby si tak dal poznať svojim protivníkom svoje meno, aby sa národy triasli pred tvojou tvárou. Ako keď si činil strašné veci, jakých sme nečakali. Zostúpil si. Pred tvojou tvárou rozplynuli sa vrchy. A od veku nikto neslýchal, nikto nepočul, oko nevidelo Boha kromne teba, ktorý by tak bol činil tomu, kto očakával na Neho. Izajáš 64, 10, 12 Mesta Tvojej svetosti sú obrátené na púšť. Sion je púšťou a Jeruzalem pustinou. Dom našej svetosti a našej okrasy, v ktorom ťa chválievali naši otcovia, je pohoreniskom a všetko, čo nám bolo vzácným, je obrátené v rumy. Či pre to, pre všetko sa budeš silou zdržať, ó, hospodine, či budeš mlčať a nás trápiť až príliš? Čo pohlo proroka, aby sa takto modlil – v 10. verši sa hovorí Mesta tvojej svetosti sú obrátené na púšť, Jeruzalem je pustinou, všetko, čo nám bolo vzácne, je obrátené v rúmi. To drtí prorokovi srdce. Otras je to aj nami, keď sa zahľadíme na kresťanskú cirkev a porovnáme ju so svetým mestom prvých kresťanov, ako sa mohol Boh zjaviť vo svojej svetosti a sláve na Sione, prvotnej cirkvi, čo z toho dne zostalo, púšť polovičatosť, vlážnosť, lož a podvod je na dennom poriadku. A to nazývame normálnym kresťanstvom. Hovoríme, len žiadne extrémy, žiadny fanatizmus. Pri biblickom štúdiu sme sa dostali k príbehu o Ananiášovi a Zafire. Čo títo dvaja ľudia urobili? Isté to, čo spáchali, nebol žiadny hrubý hriech. Bola to nepravdivosť, polovičatosť, malé pokritectvo a tento hriech bol okamžite potrestaný smrťou. Aká to bola cirkev? Chceli by sme byť súčasťou takej cirkvy? Keby dnes taká cirkev existovala, sotva by bola populárna a pravdepodobne by nemala mnoho členov. Ako by asi dnes posudzovali Petra? Iste by bol označený za veľmi neláskavého človeka, za vraha. To však bola prvotná cirkev, v jej svetosti mohol prebývať Boh a malý hriech bol potrestaný smrťou. Ako často sa previnujeme my? Nejde snať ani o peniaze, povieme Páne Ježišu, odovzdávam Ti svoj život, alebo spievame Vezmi, Páne, život môj, všetko Ti k službe zasvetím. Chováme sa, ako by to bola pravda, ale potom ideme a slúžime pánovi s rozdeleným srdcom. Izajáš kričal k Bohu, oj, aby si roztrhol nebesia a zostúpil. Ani my sa nesmieme uspokojiť so stavom v cirkvi, ale máme bojovať o to, aby bola taká, ako v prvej dobe. Ak by mal byť medzi kresťanmi prvej cirkvi a tou dnešnou nejaký rozdiel, potom iba ten, že my by sme mali mať väčšiu moc než prví kresťania. Sme druhému príchodu Ježiša Krista o 2000 rokov bližšie než oni. Mali by sme teda viac horieť pre svojho spasiteľa. Nemali by sme volať, Pane, daj svojej cirkvi dokonalosť, zjav v nej svoju slávu a svetosť, aby nám Boh bol opäť živým a prítomným Bohom. Ak nám neleží táto žiadosť veľmi na srdci, potom je to len zbožná fráza, ak hovoríme, prídi skoro, Pane Ježiši. Pre koho má prísť, ak nepríde pre církev, ktorá ho čaká bez poškvrny a vrázky? Očakáva církev pána s nerozdeleným srdcom? Ideme v ústrety pánovi, pretože sa približuje koniec časov. Slúžime svojmu pánovi s nerozdeleným srdcom, s vernosťou až do smrti a ochotou z sa hriechu až do krvi? Ak sme takto ochotní, máme právo, Nazývať sa kresťanmi. Pozdvihnutie. V tretej kapitole Skutkov sme čítali, ako apoštoli Peter a Ján išli do chrámu a stretli sa pri dverách s chromým žobrákom. Peter mu povedal: Pozri na nás, striebro a zlato nemám, ale čo mám, ti dám. V mene Ježiša Krista nazareckého, vstaň a choď. Pozri na nás. Bolo prvé, čo Peter zvolal človek musí spozornieť, keď ho niekto vyzve, pozri na mňa. Chceli by sme Petrovi vytknúť, že to, čo hovorí, nie je duchovné? Ako ty, Peter, ktorý si naplnený Svetým duchom, môžeš urobiť takú chybu? Mal si povedať, pozri na pána Ježiša. Zvestovať meno Ježiš a nie svoje vlastné. Konal Peter správne alebo nie? Skúmali sme, čo k tomu hovorí Božie slovo? Apoštol píše v 2. Korintianom 3.3. Sme list Kristov napísaný nie černidlom, ale duchom Boha živého. Svet tento list číta. Môžu sa oči svetských ľudí otvoriť tým, čo na nás vidia, a tak spoznať Ježiša? Prvotná církev mala silu, zmocnenie a živé svedectvo. Preto mohla povedať, pozri na nás. Môže dnes Kristova církev to isté odporúčiť pohanom? Nemuseli by sme povedať, riať sa mojimi slovami, ale nie mojimi skutkami. Ak náš život a skutky nesúhlasia so zväzťou, sme pokrycami, farizejmi 20. storočia. Ako dosiahneme moc, aby naša zväzť získala ľudí pre Krista? Žijeme v dobe, o ktorej čítame v 2. Timoteja 3, 1 až 2 a 3, 5. Ale to vedzte, že v posledných dňoch nastanú nebezpečné časy, lebo to budú ľudia, ktorí budú milovať seba, milovať peniaze, chlúbiví, pyšní, rúhaví, rodičom neposlušní, nevďačný, boha prázdny, bezlásky, bez lásky, nezmierlivý, pomluvačný, nezdržanlivý, divoký, nemilujúci dobrého, ktorí majú tvárnosť pobožnosti, ktorí však jej moc zapreli. A takých sa stráň. V našej dobe nie je nedostatok zvestovania, ale nedostatok je v tom, že nežijeme to, čo hlásame. Bez pochyby ten chromy na Petrovi a Jánovi videl niečo, čo prebudilo jeho vieru. Láska a sláva Ježiša Krista má na nás byť viditeľná, musíme vedieť povedať: pozri na nás. Ďalej Peter hovorí žobrákovi, striebra a zlata nemáme. Rozprával som sa s kresťanom v mapu Mato o katolíckom kňazovi, ktorý vo veľkej katedrále po bohoslužbách počítal s jedným diakonom peniaze. Zbierka obnášala veľmi slušnú sumu. A celé to bohatstvo ležalo nahromade na stole. Zrazu ukázal kniaz na peniaze, ležiace na stole a poznamenal. Striebro a zlato nemám, by už dnes Peter nemohol povedať. To sa zmenilo. Na to mladý diakon povedal: Žiaľ, nemohol by tiež povedať, čo mám, to ti dám. V mene Ježiša Krista Nazareckého, vstaň a choď. Keď som rozprával tento príbeh a chcel som pokračovať vo výklade ďalšieho textu, uprostred vety ma prerušila jedna žena, ktorá uverila iba pred troma mesiacmi. Stala, ospravedlnila sa a s plačom sa spýtala: Môžem sa modliť? Už to nemôžem vydržať. Bol som prekvapený, takže som v prvom okamihu nevedel, čo povedať. Dobre, modlite sa povedal som konečne. S plačom prosila z hĺbky srdca: Pane Ježišu, počuli sme, čo si činil, keď si bol na tejto zemi a o tvojom pôsobení medzi prvými kresťanmi. Nebolo by možné, prosím, aby si dnes opäť začal pôsobiť tak, ako v prvej cirkvi. Daj nám to skrze tvoju moc. Amen. Bolo to úchvatné. Musel som v tej súvislosti myslieť na emauských učeníkov. Keď s nimi po svojom vzkriesení hovoril Ježiš, boli im otvorené oči a povedali, či naše srdcia nehoreli, keď nám otváral písma. Niečo podobné sa dialo v srdci tejto ženy, keď sa tak modlila uchvátená Božou mocou. Keď sa domodlila, ukončil som bohoslužby. Išiel som za bratom a povedal som mu o tom. Zdá sa mi, že táto modlitba je pôsobením Ducha Svetého. Ak je to tak, zažijeme v krátkej dobe to, čo prežívala prvotná církev pred 2000 rokmi. Prielom za niekoľko týždňov sme skutočne zažili, že Boh pretrhol nebesia a zostúpil, že sa hory rozplynuli od jeho prítomnosti. V jednu sobotu popoludní sme sa zišli na modlitby. Nebola to nejaká slávna sála, v ktorej sme hľadali Božiu tvár, ale bývalý krauský chliev, z ktorého sme vyčistili špinu a upravili ho pre bohoslužbu. Tak začalo prebudenie. Vždy som sa potom radoval z toho, že za to začalo v chlieve, pretože Ježišov pozemský život tiež začal v chlieve. Vedľa tejto starej budovy bolo tenisové ihrisko. Zatiaľ, čo sme tam kľačali na kolenách, zhromaždili sa na ihrisku kvôli tenisu prominenti z mesta so starostom na čele. Pomyslel som si, prečo práve teraz, čo si budú o mne myslieť ľudia, keď tu kľačím na kolenách a volám k Bohu – Keby som to tušil, nezvolali by sme zhromaždenie práve na túto hodinu. Najlepšie bude, keď zavriem okná. Potom nebudeme my počuť ich a oni nás. Vstal som, keď som však chcel zavrieť okná, ako by mi niekto povedal: Dobre, keď zavrieš okná, budete vy vo vnútri a ja zostanem vonku. Hneď som porozumel. Nešlo o to, že sa budeme vyrušovať. Prečo by Boh zostal vonku? Bola to moja hrdosť a pícha, ktorá mi nedovolila zjednotiť sa s Božou svetosťou v mojom živote. Prvýkrát v živote som spoznal, že duch Boží je svetý duch. Kázal som 12 rokov o duchu svetom, nikdy som však Božiu svetosť skutočne nepoznal. Nemôžeme ducha Božieho zbaviť jeho svetosti. Ak prosíme o vyliatie svetého ducha, v zásade prosíme o to, aby sa zjavil vo svojej svetosti. Ak sa to stane, nemôže naďalej zostať skrytý hriech. V jeho svetle sa hriech ukáže tak, ako ho vidí Boh. Zachránený človek potom i hneď spozná, že i ten najmenší hriech nás oddeluje od Boha a že nenájdeme pokoj, pokiaľ sa s hriechom radikálne nevysporiadame. Tak tomu bolo i so mnou. Boh začal odkrývať v mojom živote jeden hriech za druhým a ako prvé moju hrdosť a píchu. S plačom som len vzlikal: Bože, buď milostivý mne, hriešnemu. Teraz som spoznal, že Boh, ktorého som roky zvestoval, odporoval mojej službe. Boh sa pyšným protiví, ale pokorným dáva milosť. Ako by z mojich očí spadli šupiny, videl som naraz, prečo moje zvestovanie neprinášalo žiadne ovocie. Myslel som, že mi odporuje Satan a teraz som spoznal, že to bol Boh. Ak je Boh proti mne, som stratený a moja služba je zbytočná, aj keby za mnou stál celý svet. Preto sa máme usilovať len o jediné, aby sme mali poriadok s Bohom. O niekoľko dní na to mi Boh znovu musel ukázať moju píchu. Mali byť bohoslužby a ľudia sa už schádzali. Vnútri som mal nutkanie ísť k ním tak, ako som bol, ale sám som namietal. Pane, čo by si ľudia o mne pomysleli, keď mám na sebe pracovné šaty a som bez kravaty? Naraz ma ako blesk zasiahlo slovo. Ak by som sa chcel páčiť ľuďom, nebol by som Boží služobník. Ach, páne, zvolal som. Teraz už rozumiem. Po všetky tie roky som pohanom vykladal, že som Boží služobník Ježiša Krista. Teraz som vo svetle svätého Boha musel vyznať, som hriešny človek, nie som hodný nazývať sa služobníkom Kristovým. Spomenul som si na Eliáša, ktorý mohol povedať, ako je živý hospodin, pred ktorého tvárou stojím. Z prvej kráľovskej 18.15 On stál pred Bohom, pred kým som stál ja, pred ľuďmi, lebo pre mňa bolo rozhodujúce, čo by povedali ľudia a nie, čo hovorí Boh. Prinášal som pohánom posolstvo spasenia, ale sám som nebol jeho služobníkom. Vystúpil som pred zbor, nemohol som však pokračovať vo výklade Biblie. Premožený ľútosťou a bolestou som klesol na kolena. Potom Boh vzal svoj ostrý nôž, ktorý je ostrejší než dvojsečný meč a odrezával v mojom živote všetky výhonky, ktoré neprinášali ovocie. Zatiaľ, čo pán v mojom srdci takto pracoval, nespozoroval som, že zároveň pracoval aj na ostatných ľuďoch v zbore. Aj oni sa zrútili pod svojimi hriechmi. Keď sme potom zase boli zhromaždení v starom chlieve, naraz naplnila priestor Božia prítomnosť. Bola tak citeľná, že si jej bol každý vedomý. Mohli sme sa iba koriť a vzývať Svetého Boha. Nie silou ani mocou, ale mojim duchom. Teraz začal svoje dielo Duch Boží. Sám privádzal ľudí ako v prvotnej cirkvi, bez toho, že by sme niekoho pozývali deň čo deň, prichádzali prúdy ľudí z dedín a miest. Najprv prišla jedna čarodejnica, ktorá vydržiavala celú školu čarodejnic. Potrebujem záchranu, vyrazila zo seba. Ježiš ma musí zbaviť púd hriechu. Keby to neurobil ešte dnes, prídem zažíva do pekla. Kto ti povedal posolstvo o Ježišovi? Spýtal som sa udivene. Nikto. A kto ti povedal, že sme tu? Vyzvedal som sa ďalej. Nikto, ale nemám pokoj a už toho mám dosť byť zviazaná s satanom, hovorila. Ale ako je to možné? Pokúšam sa už 13 rokov priniesť vám čarodejníkom evanílium o Ježišovi Kristovi a nedarilo sa mi to. Pozerala na mňa so žiadostivou prozbou. Môžete sa za mňa modliť, aby ma Ježiš oslobodil? Zavolal som asi 5 spolupracovníkov. Máme sa však za tú čarodejnicu modliť? Od tej doby, keď sme mali skúsenosť s posadnutým dievčaťom, pripadal som si vždy krajne bezmocný, keď za mnou prišli posadnutí ľudia alebo čarodejníci. Počas týchto 13 rokov som zažil iba dvakrát, že sa čarodejník obrátil a len jeden z nich bol naozaj znovu zrodený a zostal pánovi Ježišovi verný. Raz som sa pri jednej žene, ktorá chcela byť oslobodená, pokúsil vyháňať démonov v mene Ježiš, ale žena sa mi vysmiala. Odvtedy ma neustále trápila otázka, ako mám čeliť satanským mocnostiam, ako ich zviazať? Išli sme teda s čarodenicou do izby a proste sme začali spievať. Prvú pieseň Môj Ježiš žije. Sme spievali niekoľkokrát a potom ešte jednu pieseň o krvi pána Ježiša. Naraz čarodenica vstala zo stoličky, vrhla sa na kolená a po rukách liezla dookola po podlahe ako divé zviera – Výraz jej tváre sa úplne zmenil. Vyzerala ako tiger chystajúci sa skočiť na svoju obeď. Jeden z mojich spolupracovníkov vyskočil a chcel utiecť, ale my sme na neho zvolali: Neboj sa, Ježiš je víťaz! Rozkázali sme mocnostiam, ktoré sa prejavili, aby vyšli v mene Ježiša. Démoni odpovedali pohrdavo: Je nás 300 ozbrojených bojovníkov. Nie žiadnej moci, ktorá by nás mohla vypudiť. Žena je náš príbytok. Modlili sme sa ďalej a znovu sme mocnostiam prikázali, aby ustúpili. Naraz sa stalo niečo pozoruhodné. Táto žena, ktorá nevedela ani slovo po anglicky, nemala žiadne vzdelanie, k nám prehovorila po anglicky. Keď to prešlo, začali v nej štekať psy a potom kvičala a krochtala, ako celé stádo svíň. Zdá sa to snáď neuveriteľné, ale Boh mi je svetkom. Je to pravda. Bolo nám celkom jasné, že tu nemáme dočinenia s telom a krvou, ale s kniežectvom mocnosti, ako je to napísané v Efeským 6.12. To je to, čo vysvetloval Ježiš svojim učeníkom, keď povedal je vám na dobré, aby som odišiel. Ak neodídem, utešiteľ nepríde k vám, ak ja odídem, pošlem ho k vám. Učeníci najprv nechápali, čo mohlo byť lepšie, než keď bol Ježiš s nimi. Naša skúsenosť nás poučila, že jedine Duch Svetý ovláda satanské mocnosti. Muselo dôjsť k boju Ducha Svetého proti duchom, lebo boj tela s duchmi by bol skončil porážkou. Po krátkej chvíli sa démoni vyjadrili, že prvých 100 démonov muselo výjsť, potom ďalších 100 a nakoniec vyšlo aj posledných 100. Žena si zhlboka vydýchla a v jednom okamihu sa premenil výraz jej očí a celej tváre tak dokonale, že vyzerala, ako by žila mnoho rokov v prítomnosti pána Ježiša Krista. Z jej tváre žiarila sláva a žena jasala. Som oslobodená! Ježiš ma oslobodil! Klesli sme na kolená a chválili pána. Vodne v noci prichádzali ľudia. Najprv tí, ktorí boli najhorší poviazaní čarodejníci ľudia posadnutí démonmi. Na nich pán dokazoval, že sú pevnosti Satana zlomené. Takmer tri mesiace sme boli celé hodiny tak zamestnaní, že často nezvýšil čas ani na jedlo. A spánok. Keď sa niektorý z nás dostal na 3 hodiny na odpočinok, bola to dlhá noc. Nesený nesmiernou božou silou, mohli sme bez ustania pôsobiť a vyznávať, že Boh je aj dnes ten istý. Často sme mali pred dverami aj 300 ľudí. Prečo ste sem prišli? Pýtali sme sa. Chceme byť oslobodení, sme hriešnici, môže nás Ježiš zachrániť. Odpovedali. Od koho ste to počuli? Pýtali sme sa. Niektorí nám rozprávali, že počuli hlas, iní mali sen alebo videnie a mnohí sa proste cítili tak silne púdení k nám ísť, že nemohli vydržať. Nezriedka prišli členovia celej rodiny. Taktiež sa stávalo, že ľudia boli tak znepokojení svojimi hriechmi, že v noci museli vstať a ísť k nám, aby sa zverili do duchovnej opatery. Iní boli aj niekoľko dní na cestách, áno, aj týždne a prišli s opuchnutými nohami. V Jánovi 16.8 hovorí Ježiš A keď On, Duch Svetý, príde, bude usvedčovať svet o hriechu, o spravodlivosti a o súde. To sme zažili a doteraz zažívame, ako Duch Svetý ľuďom otvára oči, takže poznávajú svoje hriechy. Hriech sa im ukáže tak hrozný, že pri bohoslužbách vstanú, pretože proste nemôžu vydržať. A keď je ich hriech vyznaný, zavládne v ich srdci pokoj. Potom sa vracajú so žiariacou tvárou a chvália Boha. Ich život je zmenený. Po ich ovoci ich poznáte. Často k nám prišli ľudia, ktorí videli, že obyvatelia z ich dediny boli oslobodení a celkom premenení. Chceli vedieť, kto to spôsobil, prišli a stretli sa so živým Bohom a ich život sa tiež zmenil. V 2. Korinským 5.17 je napísané Takže ak je niekto v Kristu, je novým stvorením, Trievne pominulo, hľa, všetko je nové. V zjavení 21.5 Ježiš volá, hľa, činím všetko nové. Tak ako nebude v novej zemi nič z toho starého, tak dôkladné má obrátenie byť. Lebo k oslave pána slúži jedine to, ak obrátenie prinesie nové ovocie a niečo vo svete vykoná. Ak je však obrátenie povrchné, hriešnik síce príjme Ježiša za svojho spasiteľa, avšak nerozlúči sa so starým životom. Pícha, nenávisť, sebectvo a žiarlivosť nie sú zo srdca vymietnuté. Je síce o duševný obrad, nie však o znovu zrodenie. Človek napríklad hlasito vyznáva, som zachránený, ale jeho život svedčí, o niečom celkom inom. Ak náš život nesvedčí, že všetko je naozaj nové, nie je meno Božie oslávené, ale zneúctené. Starý kvás musí byť odstránený, ako čítame v 1. Korinským 5.7, aby sme boli novým cestom. Keď k nám prichádzali ženy z kmeňa Zulu a uverili, nemohli ich muži po návrate spoznať. Čo sa s tebou stalo? Spýtal sa muž: Bola si tvrdohlavá, nedala si si v ničom povedať, musela si mať vždy posledné slovo. Teraz si podajná a pritom ešte aj radostná. Na základe tohto celkom zmeneného správania boli aj muži usvedčení a v krátkej dobe aj oni uverili. To isté sa dialo, keď sa obrátil muž. Žena nemohla zmenu pochopiť a chcela spoznať jej príčinu. Dokonca, keď dieťa odovzdalo svoj život Ježišovi a vrátilo sa k rodičom, ktorí nechceli o kresťanstve nič počuť, bolo im nápadné, že ich dieťa je teraz celkom iné. Tieto deti svedčili najprv nie slovami, čo sa s nimi stalo, pretože by boli vyhodené z rodiny, ale hovorili svojim životom. Boli tak nezvyčajne poslušné, ctili si rodičov, neodvrávali že sa to nedalo skryť. Ak je niekto v Kristu, je novým stvorením. Jedna čarodenica chcela vedieť, či sa môže skrze Ježiša Krista stať novým človekom. Prisvedčili sme, že je to naozaj tak. Dobre, vy ste Boží poslovia, periem vaše slova za pravdu. Modlili sme sa s ňou a potom odišla domov. Na ceste sa stretla s niekoľkými známymi, ktorí besedovali a popíjali. Teraz to vyskúšam, povedala si, či ako kresťanka môžem byť novým človekom. Pripojila sa k tým známym a pila s nimi. Zrazu jej prišlo tak zle, že si myslela, že zomrie. Keď ležala na zemi, začala volať. Je to pravda, čo hovorili. Ešte nikdy sa mi nestalo, aby som po vypiti alkoholu takto ťažko ochorela. Vrátila sa k nám a vyznala, že je pravda, čo kážeme. Sama som prežila, že som sa stala novým človekom. Teraz skončím s alkoholom. Zulu nepoznajú žiadnu polovičatosť. Ak sa rozhodnú pevne pre Ježiša, skončia so všetkým, čo ich spútava a tak ľahko sa k tomu nevrátia. Preto tak reálne prežívajú, že Ježiš je záchranca, a naozaj oslobodzuje. Keď sa novoobrátení vrátia do dediny, nerozoznávajú ešte, čo je a čo nie je hriech. Za tak krátky čas ich ani nemôžeme poučiť o všetkých biblických pravdách. Ak však urobia niečo nesprávne, ohlási sa im Duch Svetý. Potom sa k nám vracajú s otázkou, čo hovorí písmo o tom alebo onom probléme, keď sa ich pýtame, ako na to prišli, rozprávajú, že boli zo svojho chovania veľmi nešťastní. Jeden príklad. Mladá veriaca žena navštívila svojich príbuzných. Pozvali ju na obed. Mali pripravené meso. Zátajili jej, že to bolo meso obetované bôžikom. Sotva z neho niečo zjedla, opuchlo jej celé telo a ochorela. Volala k Bohu, aby jej ukázal, čo to znamená. Boh jej ukázal, že jedla meso obetované modlám. O, Pane Ježišu, zvolala. Keby som bola počúvala hlas Ducha Svetého, mohla som byť ušetrená tohto trápenia. Vyznala svoj hriech a bola hneď uzdravená. Stále ten istý. Božia moc bola medzi nami taká veľká, že sa diali neopísateľné divy. Často boli chorí uzdravení bez toho, že by sme sa s nimi modlili. Prišli za nami ochotní počuť posolstvo a boli uzdravení ešte predtým, než došli k nám. Keď vstúpili na náš pozemok, cítili, ako sa ich dotýka božia moc. Bolo to slávne. Chromy mohli chodiť, slepí vidieť a hluchí počuť obchádzali okolo a sotva našli slová, ktorými by vyjadrili chválu Ježišovi. Nikto nie je ako Ježiš. On je pán. Už to nebolo len boh belochov, bol to aj ich boh. Ktorá z niečo také zakúsil a prežil, neuspokojí sa s ničím menším. Boh pre nás pripravil neobmedzené duchovné bohatstvo a je bolestné vidieť, ako si to bohatstvo ľudia, vierou neprivlastnia tak, ako by mohli. Je to s nimi ako s jedným číňanom, ktorý ako žobrák obýval malú chyšku. Vedľa neho v zemi bol zakopaný poklad, o ktorom nevedel. Mohol bývať v paláci a žiť v nádhere na miesto biedy a života v handrách. Keď sa o poklade dozvedel a vykopal ho, jeho život sa zo dňa na deň zmenil. Ako biedne živoríme, ak nežijeme v plnosti, ktorú pre nás pán pripravil, kiež by s nami otriasol a prebudil nás, aby sme poznali, že toto nie je život, ku ktorému nás Ježiš vykúpil svojim trpkým utrpením a smrťou na kríži. Ježišov cieľ je, aby jeho sláva a lesk boli zjavené skrze jeho cirkev. Mali by sme byť ako okno do neba, ktorým by bola Božia sláva viditeľná len tak ju môže svet spoznať. V 1. Korinským 2.9 je napísané, čo oko nevidelo a ucho nepočulo a čo na srdce človeka nevstúpilo, to všetko Boh pripravil tým, ktorí ho milujú. A to platilo nielen pred 2000 rokmi, platí to ešte aj dnes. Boh má bohatstvo, ktoré presahuje naše chápanie. Keď u nás začal Boh pôsobiť, nemal som poňatia o tom, čo je to videnie. Spoznal som to prostredníctvom mladého muža, ktorý sa plne odozdal pánovi. Raz sme spolu vstúpili do bohoslužobnej miestnosti. Naraz sa udivene spýtal, kde sú tie nádherné verše, ktoré tu boli včera? Aké verše? Tu predsa žiadne neboli, ale áno, celkom určite, tvrdil mladý muž. Keď sme vchádzali, videl som zreteľne dva verše. V každom bolo síce len jedno slovo. Prvé po anglicky, test, to znamená preskúšajte, a druhé v reči zulu. Zúhla, to znamená skúmajte. Nie, to nie je možné, hovorí mu. Pozrite sa, nie sú tu žiadne klinčeky ani zalepené miesta. Okrem toho mám túto miestnosť dosť dlho na to, aby som vedel, či tu niečo nevyselo. Cestou domov mi svitlo, že tá správa o veršoch bola zjavne videním. Vzal som svoju anglickú bibliu a námatkovo som otvoril a čítal. Sami seba skúšajte, či ste vo viere. Sami seba skúmajte. 2. Korinským 13.5 Duch Boží ku mne týmto veršom prehovoril. Potom mi svitlo. Duch, ktorý inšpiroval písateľa tohto verša, je ten istý duch, ktorý zapečatil naše znovu zrodenie. Aká skúsenosť! Často nevychádzam z údivu. Týmto videním mi pán ukázal nielen, čo videnie je, ale i to, že všetko, čo sa pri prebudení deje, máme skúmať. Už viackrát sa nám medzi zulu stalo, že pán dal príkaz aj analfabetom, aby otvorili Bibliu a čítali. Urobili tak a mohli čítať, čo tam bolo napísané. V okamihu, keď Bibliu zavreli, stratili schopnosť čítať. Potom k nám prišli a rozprávali nám túto skúsenosť. Keď sme sa bližšie pýtali, vedeli povedať, ktorá to bola biblická kniha, kapitola i obsah. Pozorne sme skúmali ich správu podľa Biblie a zistili sme, že to presne na slovo súhlasilo. Bolo nám to vždy novým pohnutím k pokore pred Svetým Bohom, ktorý zahambil múdrych a zjavil nevedomým. Nech sa slovo Božie šíri a je ctené. Mali sme evangelizáciu v krajoch, kde sa viac než 10 rokov viedli vojny. Misionári tu márne hľadali pole pre radostné posolstvo. Ľudia boli tvrdí a otupení, nechceli nič vedieť o kresťanskom bohu ani o belochoch. Keď tu však začal pôsobiť duch svety, spoznali, že Ježiš nie je len bohom belochov, ale že je záchrancom sveta. Prebudenie začalo aj tu a prestali spory a boje. Tisíce ľudí prichádzalo, aby počuli oslobodzujúce posolstvo. Mnoho ľudí prichádzalo na bohoslužby už niekoľko dní dopredu, len aby ich nezmeškali – Sami sme videli, že niektorí cestovali 20 hodín cesty nákladným autom, len aby sa zúčastnili jediného zhromaždenia. Potom napríklad ani nemali miesto na sedenie, museli stáť tesne natlačení, matky s deťmi na rukách a ramenách. Keď Svetý Duch priťahuje ľudí, nemusíme si pracne vymýšľať pozývacie akcie, aby sme pozvali veľký počet ľudí. Problémom však zostáva otázka, kde dostaneme väčšiu sálu alebo nejakú veľkú stodolu? Kde by sme mohli ľudí umiestniť? Keď si spomínam na túto dobu prebudenia, napadá mi, ako som pred jednou evangelizáciou uvažoval, že by sa misia konala na mieste, kde je najväčšia hustota obyvateľstva. Tam som postavil stan. Teraz však Duch Svetý zasiahol ľudí ako začias Jána Krstiteľa. Ján kázal ďaleko v púšti, ale mocou Božou bol k nemu privedený celý Jeruzalém. Pán Ježiš je aj dnes stále ten istý a skrze Ducha Svetého pôsobí o mnoho viac ako všetky naše prosby a chápanie. Vo vyššie uvedenej oblasti sme mali zhromaždenie. Bolo k nám privedené úplne ochrnuté dievča, ktoré mohlo len nepatrne pohybovať pravou rukou bola už u mnohých kúzelníkov a musela si mnoho vytrpieť. Jeden kúzelník jej priložil na hlavu pečenú žabu a prirodzene jej spálil kožu na hlave. Ležela tu teda ako kôpka nešťastia. Keď sa modlím za chorých, jednám podľa epištoly Jakuba 5.16. Teda vyznávajte si jeden druhému hriechy a modlite sa jeden za druhého, aby ste boli uzdravení. Opýtal som sa svojich spolupracovníkov, či to dievča vyznalo hriechy. Áno, už sa stalo, odpovedali mi. Síce nemôže hovoriť, lebo aj jazyk má ochrnutý, my sme však hovorili niektoré hriechy, ktoré mohli byť v jej živote a ona očnými viečkami buď prisvedčila, alebo odmietla. Keď sme sa potom s dievčaťom modlili, bola Božia moc tak prítomná, že jej v tele praskali klovy, ako keď vietor povieval s tým na strome. Potom sa narovnala a vyskočila. Následujúcu noc k nám prišli stovky ľudí a nikto nedokázal vysvetliť, čím sem boli priťahovaní. Keď uvideli dievča, ktoré bolo všeobecne známe ako ochrnuté, údiv zástupov nemal konca. Aj neveriaci museli uznať, že ju uzdravil Boh a ten istý Boh môže zabiť živých a vzkriesiť mŕtvych. Mnoho dní tu bolo takmer hmatateľne poznať Božiu prítomnosť. Prichádzali prúdy ľudí. Ako náhle vstúpili na územie misijnej stanice, boli usvedčovaní zo svojich vín, s hlbokým poznaním hriechov, prichádzali k Ježišovi a vydali sa mu. Prinášali zo so sebou aj mnohých chorých. V jednom dni ich bolo vyše 500. Čo sme mali robiť? Bolo nemožné po zhromaždení prijímať jednotlivcov a skladať na nich ruky. Modlili sme sa teda vždy s 50 ľuďmi naraz. Toho večera bol navrátený zrak asi desiatim slepcom, niektorým dokonca skôr, ako na nich boli zložené ruky. Asi 40 kilometrov od tohto miesta bývala jedna slepá žena, ktorá chcela prísť na bohoslužby, Zadržala na ceste preplnený voz jedného spolupracovníka a úpenlivo prosila, aby ju vzal so sebou. Som slepá, chcela by som, aby ma Ježiš uzdravil a oslobodil, hovorila. Ale ani pri najlepšej vôli ju auto nemohlo vziať. Zostala tam plačúc a nešťastná. Keď sa však pán toho večera dotkol desiatich slepých a oni uvideli, Dotkol sa Ježiš práve v tom čase vo svojej láske aj tejto ženy, ktorá zostala doma. V sobotu, keď iní nastupovali na cestu, im svedčila: Ježiš mi otvoril oči! Zistovali, kedy sa to stalo. Bolo to práve vo chvíli, keď ostatní slepí v zhromaždení začali vidieť, aký mocný a láskavý je pán. Je ešte nejaká väčšia sila na svete ako moc nášho pána Ježiša Krista? V hore uvedenej oblasti sme konali zhromaždenie. Jedna hintka mala 16-ročnú céru od narodenia duševne chorú. Lekári jej nedávali žiadnu nádej na uzdravenie. Hľadala taktiež pomoc u pohanských bohov, avšak bez výsledku. Táto žena sa od jedného černocha dozvedela o Ježišovi. Vysvetlil jej, že pre jej céru je možnosť uzdravenia. Poznám ľudí, ktorí slúžia živému Bohu a On tvoje dieťa uzdraví, povedal jej. Radostne zvolala, to je Boh, ktorému chcem slúžiť. Sotva tieto slová vyslovila, bola jej dcéra uzdravená. Za dva týždne som sa potom s touto ženou stretol. Rozprávala mi o svojom zážitku a zaviedla ma k svojej cére. Prosila ma, aby som jej rozprával o Ježišovi. Toto je teraz môj pán, môj boh. Pred dvoma týždňami som sa rozhodla slúžiť mu a odložila som pohanské modly. Tak horí oheň, ktorý Ježiš prišiel zapáliť. Často uveria tisíce ľudí za jeden týždeň, alebo jeden deň. Duch božívanie celou zemou. A poštol Pavol zvolal premožený v Rimanom 11.33. O hĺbiny bohatstva a múdrosti a známosti Božej, česť a sláva jemu na veky. Amen. V dobe prebudenia sa prejavuje Boh do posiaľ neobvyklým spôsobom. Živý, svetý Boh sa dáva poznať vo svojej veľkosti, vo svojom majestáte dáva nahliadnúť do hĺbky svojej múdrosti. Je naivné pokúšať sa preniknúť do tejto hĺbky našim malým ľudským rozumom. Hovorí sa o jednom profesorovi teológie, ako išiel ponorený v hlbokých myšlienkach po pobreží. Uvažoval o otázke viery, ktorá ho veľmi zamestnávala. Povzdychol si, kiež by som Bože len mohol pochopiť. Na odľahlom mieste potom uvidel na svoj úžas dieťa, ktoré sa hralo v piesku. Zostal stáť a pozoroval ho. Dieťa si vyhlbilo v piesku jamku a neustále behalo s malým vedierkom k moru. Nabralo vody a vylievalo do jamky. Čo to robíš? Pýtal sa po chvíli profesor. Chcem preliať more do tejto jamky, odpovedalo dieťa dôverčivo a znovu behalo po vodu. Takí sme my ľudia. Povedal si profesor, keď sa dal na ďalšiu cestu. Práve taký naivný pokus som urobil aj ja. More božstva som chcel preniesť do svojho rozumu. Nerobíme to isté? Kto sme my pred svetým Bohom? Národy sú ako kvápka z vedra. Izajáš 40:15. A prečo sa Boží syn vzdal svojho majestátu? opustil svoju slávu, aby nám pripravil cestu do svojho kráľovstva. Zablokované. Hľa, ruka hospodinova nie je prikrátka, aby nemohla zachrániť. Ani jeho ucho nie je priťažké, aby nemohlo počuť. Ale vaše neprávosti spravili priehradu medzi vami a medzi vaším Bohom a vaše hriechy skryli pred vami jeho tvár, aby nepočul, lebo vaše ruky sú poškvrnené krvou a vaše prsty neprávosťou, vaše rty hovoria lož a váš jazyk žvatle neprávosť. Izajáš 59.1-3 Jedna naša spolupracovníčka bola dievčina z kmeňa Zulu, ktorá nevedela čítať ani písať, bola naplnená Duchom Svetým a Boh ju používal ako zvláštny nástroj. Raz sa však zdalo, že bude so všetkým koniec. Jej vzťah s pánom už nebol taký dôverný, ba mala pocit, že pán je od nej veľmi vzdialený. Bola preto veľmi nešťastná a volala k pánovi, aby jej ukázal, kde je príčina tohto stavu. Po niekoľkých dňoch prišla so skupinkou spolupracovníkov a pýtala sa, či je v Biblii nejaké meno Izajáš. Prisvedčili sme. A je tiež verš druhý? Áno, povedali sme. S úsmevom sa spýtala: A je nejaký Izajáš 59? A tu povedala rozrušenie: Pán Ježiš ma odkázal na toto miesto. Čo je tam napísané? V Biblii zuluje asi toto: Chyba je, že tvoje hriechy prišli medzi teba a Boha. Ach, to je odpoveď, povedala. Teraz už viem, prečo nemohli vytekať prúdy živej vody. Krátkou, jednoduchou modlitbou sa obrátila k pánovi Ježišovi a prosila ho, aby jej skrze ducha svetého ukázal, nemusela ani dlho čakať a už dostala odpoveď. A keď dala tú záležitosť do poriadku, naplnil ju znovu pokoj a radosť v duchu. Takýmto spôsobom zakúšame dennodenne moc Ježiša Krista. Písmo hovorí Mám proti tebe, že si opustil prvú lásku. Čo robiť v takom prípade? Máme prosiť. Páne, daj mi viac lásky. Moja láska chladne? Nie. Slovo Božie hovorí. Rozpomeň sa, odkiaľ si vypadol a čiň pokánie. Ak sme sa nejako vzdialili od cesty, musíme sa opäť navrátiť k bodu, kde sme opustili právú cestu, tam musíme dať opäť veci do poriadku a potom znovu potečú prúdy živej vody. Jedna spolupracovníčka nás upozornila na ťažko chorú ženu, ktorá leží v nemocnici. Mala za sebou operáciu rakoviny a jej zdravotný stav bol vážny. Než som ju mohol navštíviť, dal mi pán videnie. Videl som seba s tou neznámou ženou v nemocničnej izbe. Naraz vysunula svoju chorú nohu spod prikrývky a podržala mi ju pri nose. Noha bola špinavá a zapáchala. Po tomto videní som si povedal, túto ženu nemám chuť navštíviť, je to pravdepodobne aj úplne zbytočné. Keď som po niekoľkých dňoch k nej predsa prišiel, pretože ma k tomu moji spolupracovníci donútili, prijala ma žena so slovami. Aj tak mi to nepomôže, že ste ma prišli navštíviť. Potom dodala – Predsa by som mala jednu otázku. Už som sa na ňu pýtala mnoho ľudí, nikto mi však na ňu nedal správnu odpoveď. Potom mi rozprávala, že mala okrem dvoch synov aj dcéru. Toto dievča vraj svojou radostnou povahou bolo slniečkom celej rodiny. Po 12 rokoch ťažko ochorela a lekár povedal otcovi, že nie je žiadna nádej na uzdravenie. Tú noc som nespala, povedala žena. V modlitbe som zápasila o život dieťaťa a kričala som k pánovi. Páne, ty si živý pán, ty sa nemeníš, daruj mi život tohto dieťaťa, nedopusť, aby zomrelo. Krátko potom však dcéra zomrela. Našu vieru to uviedlo do takých pochybností, že sme sa pýtali, či vôbec nejaký Boh existuje. Keby existoval, prečo by moju modlitbu nevypočul? Proste si s tým neviem rady. Niektorí pastori mi radili. Sklonca, bola to Božia vôľa. Iní sa ma snažili potešiť, ale nič z toho mi nepomohlo. Pochybnosti zostali. Hľadám a vlastne neviem čo. Môžete mi dať odpoveď? Sedel som bezradne s prozbou, aby mi pán Ježiš dal svoje slovo, ktoré by tej žene pomohlo. A odpoveď prišla. Hľa, Ruka hospodinová nie je prikrátka, aby nemohla zachrániť. Ani jeho ucho nie je priťažké, aby nemohlo počuť. Ale vaše neprávosti spravili priehradu medzi vami a medzi vašim Bohom a vaše hriechy skryli pred vami jeho tvár, aby nepočul. Páne, odporoval som, nie je možné povedať tieto slova tejto žene. Urazí sa, vyhodí ma. Ja by som nerád prišiel do styku s tou jej nohou ktorú som videl vo videní, ale potom som predsa poslúchol. Chcel som byť poslušný. Pomaly som otvoril Bibliu a prečítal žene tie slová. Sotva som dočítal z volova. To je ono, teraz už mám odpoveď. A potom sa stalo to, čo mi pán ukázal vo videní. Vyšla na svetlo jej duchovná, boľavá noha a ona vyznala všetky svoje hriechy a špinu života. Teraz rozumiem, prečo pán Ježiš vôbec nemohol počuť všetky moje prosby a modlitby, keď som to svojimi hriechmi blokovala. Ale teraz dám všetko do poriadku, ako je Boh nado mnou aj pred ľuďmi. Na to sme sa krátko a jednoducho pomodlili a žena, ktorá bola pod pokrývkou celkom schvátená rakovinou, sa uzdravila a žije do dnes. Tak pôsobí Boh. To, že mohol tak nečakane odpovedať na jej prostú modlitbu, záležalo od nej k uchu Božiemu by nebola dosiahla žiadna čo aká dlhá modlitba, keby ona nebola odstránila prekážku. Pán hovorí v Matúšovi 6, 7, 8. Ale keď sa modlíte, nežvatlíte ako pohánia, lebo sa domnievajú, že pre svoju mnohom budú vyslyšaní. Teda nebuďte im podobní, lebo váš otec vie, čo potrebujete, prv než by ste ho vyprosili prirodzene, že sa na Boha uprieme a modlitevne zápasíme a niekedy si ani neuvedomujeme, ako dlho sme prosili. Avšak ak si myslíme, teraz sa budem k Bohu dlho modliť a preto ma určite vypočuje, nič tým nevyriešime. To je pohanské. Kým je medzi nami a Bohom náš hriech, nemôžeme dlho kričať a plakať. Boh skrie svoju tvár pred nami. Skoro po začiatku prebudenia prišiel za mnou jeden mladý muž. Študoval teológiu a chcel byť kazateľom. Behom štúdia nastali v jeho živote niektoré zvraty. Zamiloval sa do dievčaťa, nezachoval sa k nej tak, ako by sa mal. Jedno ráno zistil, že je tehotná. Bola to pre obidvoch veľká rána. Mlčali. Chceli tú vec utajiť. Nie každý hriech sa dá utajiť. Pred Ježišom sa nedá vôbec nič utajiť. Keď to vyšlo na javo, študent bol vylúčený zo seminára. Tým sa mu zrútil celý svet. Všetky jeho plány a priania boli preč. Aby vôbec mohol žiť, hľadal zamestnanie, ale čokoľvek podnikal, nič sa mu nedarilo. Strácal jedno miesto za druhým. Požičal si od jedného priateľa peniaze, zaplatiť ich však nemohol. Rodina dievčatá ho nenávidela za to, že ju priviedol do hamby, lebo pre nedostatok finančných prostriedkov sa s ňou nemohol oženiť. Narodilo sa dieťa a on sa musel starať aj oň. Nakoniec dievča druhýkrát otehotnilo. To už bolo všetko stratené, nemal žiadnu nádej. Prepadol úplnému zúfalstvu a zaoberal sa myšlienkou na samovraždu, čím chcel nájsť pre seba východisko. Neraz k jeho ušiam doľahol spev, a zastavil ho v jeho temných myšlienkach. Zvláštne, ten spev ho priťahoval takou silou, že sa obrátil smerom, odkiaľ spev prichádzal. Narazil na malú skupinu kresťanov, ktorí nadšene spievali o Ježišovi Kristovi. Spozornil a uvedomil si, čo v ňom bolo nejako zabudnuté a to, že by mu mohol pomôcť Boh. Zveril sa jednému kazateľovi, ktorý ho nakoniec priviedol ku mne, pretože si sám tiež nevedel rady. Tak sa stalo mojou výsadou pomôcť tomuto mladému mužovi. Tej noci mi oznámil svoju bezvýchodiskovú situáciu. Jeho vyznanie mnoho hlbo otriaslo. Ako mu v tej tiesni pomôcť? Keby som mal peniaze, dal by som ti ich, aby si sa mohol oženiť, povedal som, ale peniaze nemám a nedokážem ti ani poradiť, čo máš robiť. Máme ale Otca v nebesiach, ku ktorému smieme prísť v mene Pána Ježiša Krista. Poď, kľakneme si a poprosíme o radu Pána. Jemu nie je nič nemožné. Pomodlili sme sa spolu a potom sme šli do postele. Ešte pred východom slnka niekto klopal na dvere mojej spálne. Prepačte, Poprosil študent, že prichádzam za vami tak neskoro, ale musím vám porozprávať, čo som zažil. Možno, že sa tomu zasmiete. Prečo by sme sa smiali? Prečo sme sa modlili za to, aby pán niečo v tvojom živote urobil? Potom rozprával: Keď som včera večer od vás odišiel, mal som pocit veľkej istoty, že Boh zasiahne. V minulých mesiacoch som iba málo spal a prespať celú noc, v to som ani nedúfal. Ale túto noc to bolo celkom iné. Sotva som zaľahol, hneď som zaspal. Mal som sen, ktorý bol taký skutočný, ako by som to naozaj prežíval. Bol som sám na úzkej ceste a cítil som sa veľmi opustený. Premožený svojou biedou a vinou som kričal. Kde si? Živý Boh! Keby som len vedel, Deťa mám hľadať. Keby som ťa mohol uzrieť, povedal by som ti o svojom trápení. Išiel som dlhý úsek po tejto osamelej ceste naspäť a kričal som z celej hĺbky duše k Bohu. Naraz som stál pred veľkou stenou. Cesta tu končila, ale nikde nebol žiadny východ. Cesta bola vystavená s kameňou a mne sa zdalo, že siaha až k oblakom. Keď som uvažoval, ako na ceste ďalej pokračovať, mal som pocit, že na druhej strane za cestou je Boh. Chcel som s ním hovoriť, mal som však dojem, že moje slová sa odrážajú od steny, vracajú sa ku mne a udierajú ma do tváre. Snažil som sa kričať, ale zbytočne. Potom som mal dojem, že mi Boh chce niečo povedať, ale nerozumel som. Božia reč nemohla stenou preniknúť. Všetko sa od steny odrážalo. Vo svojom zmetku som počul hlas, avšak široko ďaleko som nikoho nevidel. Vieš, čo tá stena znamená? Sám si si ju postavil. Každý kámeň si si na ňu priniesol. Každý kámeň je hriech v tvojom živote. Zrútil som sa pod svojou vinou a zvolal som, ó, Bože, buď mi milostivý. Ako som mohol niečo také vykonať? Pán mi pred oči postavil jeden hriech za druhým ako náhle som ho spoznal, kameň spadol zo steny a zmizol v hlbine. Tak vznikla stene trhlina a ja som sa prebudil. Stál som a všetko, čo mi pán ukázal, som napísal. A teraz som u vás, Božieho služobníka. Podal mi veľký kus husto popísaného papiera. To sú moje hriechy, prosím, prečítajte si to a modlite sa so mnou, aby mi Boh odpustil a očistil ma od nich. Než som sa začal modliť, povedal som mladíkovi, verím, že tu hovoril Duch Svätý, Ježiš hovorí, ten totiž Duch Svätý, keď príde, uvedie vás do každej pravdy.